Dnes o radosti. To je veľmi pozitívna emócia. Marianka, čo by ty o tom povedala? Radosť je veľmi dôležitá, pretože radosť nám dáva pozitívny pohľad na svet a na náš život. Svetlanka, čo podľa teba prináša človeku radosť v predvianočnom období? No v prvom rade ja myslím, že radosť, že u nás bude veľa našich súrodincov, bratov a sestier a Netelka príde so svojej dcerinkou a je dom plných ľudí. To je pre mňa veľká radostná udalosť. A určite k tomu prispieva aj to spomalenie, že nie je taký stres, tlak na výkon v práci, ale sme doma. Do toho ešte niekedy aj ten sneh tak úplne mení to emočné naladenie a všetko je také kúzelnejšie, detskejšie, radostnejšie. Prečo podľa teba niektorí ľudia radosť potláčajú? Pretože tú emóciu potlačajú. Oni proste nevidia pracovať s tejto emóciou. Mariana, ty vieš, že k nám chodí aj Milisa, aká je usmívatá a to je moja taká vnúčka. Takže my, keď príde Milisa v dom, a my všetci začíname sa usmívať. Pretože deti sa usmívajú až 400 krát a dospelí len 70, 40, to je taká štatistika. A dospelý viac do toho dáva ten rozum a takú otázku, čo si o mne druhý pomyslia. Čo si pomyslia, keď budem usmiatý veľmi, keď prejavím radosť. Veď to je detinské správanie, nebudem detinský, budem dospelý, s vážnou tvárou, sfúčaný. Hej? Aj sa hovoria u nás na Slovensku také nie najlepšie prirovnania. Čo sa usmievaš ako mesiačik na hnoji, čo si vysmiatý ako lečo a nikto sa nepozastavuje nad tým, a čo si zamračený. Ako sa podľa teba dá radosť pestovať aj vo všedný deň, nielen 6. a 24. Celkom to je nastavenie pozitívneho človeka. Keď človek ráno vstane a poďakuje, že wow, slnko svieti, alebo wow, vonku sneží, wow, vonku prší, no ja aj tak budem mať dnes dobrú náladu. Takže to je o nastavenie toho človeka samo. A druhá vec, keď ja chcem ešte, aby u nás doma bola atmosféra, tak ja v prvom rade musím byť usmievatá, pozitívna a vtedy, Mariana, môžem čakať aj od teba nejakú takú spätnú väzbu, len za to, že aj úsmev, aj radosť je emócia nakazlivosti. Ako si hovorila o tom daždi, napadlo mi, že som čítala takú anekdotu, že som šťastný, že dneska prší. Ty si šťastný? Veď prší. No ale pršalo by, aj keby som nebol šťastný. Super. Takže treba si vybrať radšej to šťastie. A napríklad, keď bol môj otec dieťa, tak boli kopy snehu. Keď ja som bola dieťa, už boli menšie kopy. Keď teraz vyrastá ďalšia generácia detí, tak zase pri menšom snehu, niekedy aj nie je na Vianoce sneh. A čo, tak treba sa radovať z každého dňa. Marianka, ja ti poviem, že mám kamarátku na Orave, tak ona mne posiela video, ako u nich ide sneh a mne to stačí. Ja som radostná, že niekde sneží a u nás zatiaľ nie. Takže áno, so snegom je to tak a s zimou je to veľmi, veľmi romantická, potom prichádza atmosféra a radostná. Taká veľmi dôležitá téma, že ako môže radosť ovplyvniť zdravie? Veľmi, pretože tam, keď si radostný, tam vzniká tie hormóny, serotonín, začínaš veriť, že už si zdravšie a zdravšie. Viete, aj Joe Dispenza o tom veľa hovorí, takže určite radosť je oveľa vyšší koeficient k zdraviu. A plus, keď prijímaš a usmívaš sa,
aj u doktorov, ako ja včera u zubára sa usmievala, tak cítila, že aj jemu to ľahšie sa pracuje so mnou, keď ja som uvoľnená, radosná prišla s úsmievom na tvári. Takže on myslí, wow, mám dobrého pacienta. A je preukázané, že keby si pociťovala väčší stres, menšiu radosť, tak by si viac cítila aj tú fyzickú bolesť, pretože kortizol zdvíha aj bolesť, takže by si veľmi nepomohla. Ako aj ten Joe Dispenza, keď sa ocitol v nemocnici s tým, že nikdy v živote už sa nepostaví na nohy, tak mohol si tiež vybrať svoj stav mysle, vybral si radosť a dneska prednáša a normálne chodí, normálne funguje, nič mu nie je. A teraz zajdeme do takej trochu inej témy, čo sa týka radosti, keď ľudia tak falošne sú radostní a až unikajú pred realitou alebo hľadajú nejaké prostriedky úniku pred realitou, tak ako sa dá pravá nefalšovaná radosť odlíšiť od tej vyrobenej telkou, alkoholom, neviem, jedlom? Sú veľa ľudí, čo sami seba klamia. A potom vzniká taká depresia a dokonca usmievavá depresia. Je aj diagnóza, že človek používa ten úsmiev, pretože musí sa usmievať v práci a musí sa ukázať, že mu baví tá práca. No vnútri seba on myslí, joj, na čo sem chodím, pozri sa, Svetlánka, aký ten človek je. A tak, takže falšová radosť ubližuje len tomu človeku. No on sa skrýva, on robí masku pri sebe a týmto pádom ubližuje sebe. Ja som si spomenula na taký ukážkový prípad akurát tejto usmievavej depresie. Bol taký herec, volal sa Robin Williams. On každého človeka rozosmieval, stále chodil usmiatý, on hral iba komédie, pozitívne postavy a sám sa vnútri trápil a naozaj to dopadlo tragicky. Takže nie každý, kto sa usmieva, aj má vnútri radosť. A preto treba mať súdržnosť v rodine, treba komunikovať, treba sa baviť o tom, ako sa cítiš ty, ako sa cítim ja, aby človeku takéto veci neuchádzali, že napríklad blízky môže mať usmievatú depresiu. Ale ja nechcem zakončiť toto samozrejme na depresii. Zakončíme to radostne, pretože radosť patrí k Vianociam, nie depresia. Takže buďme usmiatí, buďme radostní, rozdávajme radosť naokolo a robme to aj s takou trpezlivosťou voči svojim blízkym, pretože nie každý má rovnakú mieru radosti hneď a treba dať ľuďom čas. A o trpezlivosti si niečo viac povieme zajtra. My sa tešíme na vás. Pekný deň vám prajeme. Pekný deň vám prajem.